Ľudia, ktorí si sami ničia svoje šance. Nie svet ich zraža. Oni sami. Nie v zlosti, nie v hlúposti. Zo strachu. Zo strachu, že ak by sa im to raz naozaj podarilo, už by sa viac nemali za čo schovať. Už by nemohli ukazovať prstom na druhých. Už by nemohli hovoriť, ja som ten, čo má smolu, nie ten, čo zlyhal. A takto spravia znova. Zaváhajú, keď majú konať. Odsunú, keď sa niečo lame. Začnú si v hlave šepkať staré vety. Nie si dosť dobrý. Znova to pokašleš. Na čo to skúšať? A tie hlasy im zoberú presne to, čo mohli mať. Lásku, prácu, odvahu, nový život. Vieš, čo je na tom najhoršie? Že sú to často tí najcitlivejší, najhlbší ľudia. Tí, čo cítia viac a práve preto sa viac boja. Nie neúspechu, ale úspechu, ktorý by ich donútil zmeniť sa, rásť, zraniť sa, riskovať. A tak radšej cuvnú krok pred cieľom, potichu, elegantne a okoliu povedia, nevyšlo to. Ale pravda je iná. Vyšlo by to, lenže oni sami si v tom stáli. Lebo hlboko v nich je niečo, čo neverí, že si to zaslúžia. Že by si to mohli udržať, že by to mohlo byť skutočné. A tak si to radšej odpalia vlastnou rukou. A potom si večer ľahnú a v hrudi cítia to známe. Znova si zradil sám seba.